Čaute, čaute, zdravíme vás z... Pozdrav sa. Čaute všetci. V popisku videa bude jeho kanál. Môj kanál, áno, dajte odber. Dajte Má super videá. mňa, kto pozeráva Paťo Tomáš, tak už ma pozná. Ja som skapal. Prečo hneď? Ja som nemal nejaké veci. Tak dobre, ani ja. Tak ja ho... Aha. Ten steker konečne. Hneď ho nadáva do videa. Poď na štyrku. Som sa prebugoval na nejakého hráča. No. Som tu. Len teraz som prišiel ako natáčať. A ja som natáčala. Dajte mi odber aj tomuto. Aj mne, DC Miga opäť. Môj kanál bude v popisku videa. Hej. Tak. Čau, čau.